Štebot vtáctva, nočné zavíjanie vlkov, nádherné výhľady a nekonečne krásna príroda. Našinec nemusí ísť ďaleko, aby našiel skutočný poklad. Chce to len spacák, karimatku a stan, no a niečo na jedenie. Presne tak to robí už 4. rok aj trojica Sabinovčanov. Tohtoročný cieľ celá severná hranica od Novej Sedlice až po Kysuce. No a na tohtoročnej niekoľkodňovej túre z Cigeľky do Litmanovej ich sprevádzal aj náš kolega Matúš Jaco. Tak sme si vlastne stanovili, že každý rok nejakých 4 dní šľapeme do tých nejakých 60 až 80 kilometrov podľa toho, aký je terén. Niečo si naplánujeme, ale väčšinou sa to ako často mení, lebo nejdeme len po hranici, ako poľskej hranici, ale zajdeme si aj do Poľska občas pozrieť, ako to tam funguje. No, tu je Vysočina. Máme niečo na krajené také na rýchlo, alebo čo? Máme. Klobásky, všetko tu máme, chlapci moji milí. Slanina ostáva do mesa, čisto dáme slaninu. Snídani v trávie. V podstate cieľ nie je, ale niečo v hlave je, tak asi, že by to mal byť moravsko-slovenská hranica, to je náš cieľ, a zacelenie ducha. Po sokolsky povedané, zacelenie ducha a priateľstva medzi nami, čo chodíme. Tak jenom sním svou snídaní v 250 km od ukrajinskej hranice máme v nohách. Dáme oslaviť tu. Snídani v trávě. A toto je taká slaninka, toto je cibulka, to je taký základ na žimancu. Tam sa čistia huby, tu je pacované mäsko. Tak toto je také hubečky to. Aké zdravučké, to není možné. Poriadok je oveľa väčší na poľskej strane. Tých ubytovaní na súkromí alebo tých kempov a týchto vecí je podstatne viac ako na Slovensku. Takže trošku má to ako tým, že ja aj robím teda v cestovnom ruchu, tak ma to trošku tak mrzí, že u nás je taká, tá skosnatelosť je oveľa väčšia a viac tí ľudia ako skôr sa snažia negatívne, že čo sa nedá, a tu v Poľsku je to presný opak. Presne robia len všetko maximálne, čo sa dá urobiť preto, aby z toho tomu turistovi niečo ukázali a aby mu poskytli tie služby. Teraz sa takto točíme nejak, nie? A tak by sme mali... Teraz še tu budeme doľava, še točíme. No, dobre. Trošku bludíme. Tak, ako sa patrí. Že stane. I starému Trgoňovi. Slovensko je veľmi pekná krajina. Aj keď nehovorím, že je najkrajšia na svete, lebo videl som aj iné kraje, iné hory. A napríklad aj bol som v Amerike, v Spojených štátoch, tam som videl krásne pohoria. Bol som v Sierra Nevade, bol som v tých parkoch veľkých, kde rastú 130-metrové stromy, sekvoje. Ale Slovensko je ako veľmi pekná krajina. Chceli sme viacerých ľudí na to natiahnuť, ale proste ľudia sú dneska pohodlní a nechcú ísť. O tom to je. A my sa dokážeme premôcť a ideme. Za každú stranu to stavím. Teraz vám chcem ukázať, ako sa pije frnďalica. Frnďalica? Zdravie. Posvátný je mi každý ráno. Tie roky človek cíti ako, ale tá pešia turistika si myslím, že není to až taký problém. Dá sa to zvládnuť. Ako trošku podudreme ako ráno, keď stávame z toho stanu alebo z tej tvrdej podnôžky, ale tak v duchu ako pohoda.
Slaninka chrumkavá, grillovaná na ohničku. Na raňajky. Budeme papať raňajky, áno. Trošku premastíme črievko. Máme ešte dosť veľké plány, že keď prejdeme tú severnú hranicu, určite vyskúšame aj nejaké iné ešte úseky Slovenska alebo nejaké oblasti, kde sme neboli a pôjdeme sa tam určite pozrieť. Aby sme si zase jednak poznali Slovensko a jednak užili tej atmosféry tej turistiky, tej voľnosti v prírode. Prečo? Pre zábavu. Jednoznačne hobby naše. Je to elán, nádhera, sloboda. Človek si môže ísť, kde chce, či na poľskú, na slovenskú hranicu. Je to fantastické. Nič lepšie nepoznám. Keď človek môže sa rozhodnúť, pre čo chce, ktorým smerom pôjde a takto podobne. Toto je krásne. Veru, krásne je to naše Slovensko.